Ahojte, vítajte pri ďalšom dieli videa, ktoré roztancováva tvoje telo i tvoju dušu radosťou. Dnes to bude o vode. Pretože sa u nás snehy topia a všade je veľa vody, veľa blata. Ale hlavne tej vody. Ešte je aj biela, ale už sa krásne púšťa do tekutého stavu. Vraj v nás je viac ako 60% tekutiny, takže sme i my trochu voda. Ja sa často ako voda cítim a často vodu vnímam. Tak poď do toho aj ty. Pod svojim telom spojiť svoje telo s vodou, svoj tanec s vodou. Poď sa rozvlniť, poď pustiť všetky stuhnutia, poď vlnami roztancovať celé svoje telo. Napoj sa na obrovský oceán a roztancuj vlny v svojom tele. Ako keby si v ušiach počula alebo počul oceán a jeho vlny. Alebo potvočí, ktorý tu tečie. A teraz je plný, plný vody. Ako keby si mohol počuť. Ako keby si mohla počuť, ako voda tečie po tvojom tele, v tvojom tele. A ako keby ťa mohli hýbať nie kosti a svaly, ale tie tekutiny, ktoré v tebe sú. Tie vlny. Skúsme to. Pozývam ťa pod vodnú hladinu, pod ktorou si môžeš nádherne zaplávať v tvojom priestore a tvoje telo sa môže stať súčasťou jedného obrovského oceánu. Môžeš si predstaviť, ako by všade okolo teba, okolo tvojho tela, bola obrovská masa oceánu. Nádhernej slanej vody, v ktorej sa ty vznášaš ako malá bodka v strede svetového oceánu. Ako by si pod svojimi rukami mohol alebo mohla cítiť vodu. Dotýkať sa jej. Dotýkať sa jej celým svojim telom. Alebo si môžeš predstaviť, ako vstupuješ do rieky. Rieky svojho života. Skáčeš z kameňa na kameň a nohy ti obmýva svieža, čistá voda. Berie sebou všetky problémy, ktoré ťažia tvoju dušu. Alebo si môžeš predstaviť, ako na teba padá z neba krásny, svieži, čistý dážď. Môžeš si predstaviť, ako z teba zmýva všetkú ťažobu tvojho tela. A tvoje telo sa stáva pružné, ohybné, akoby tekuté. A pozvi do svojho pohybu pohyb vlny. Urob zo svojho tela obrovskú príbojovú morskú vlnu, ako sa rozbíja o morské pobrežie, alebo ako sa vylieva na pláž a zase sa sťahuje naspäť do obrovského oceánu. Môžeš si predstaviť obrovský morský vír alebo pohyb veľkej morskej masy, pomalý, ale jednoznačný, hlbinný a hlboký.
ako by sa tvoje telo spojilo so samotným morom. Ako by tvoje telo bolo plné tohto mora, ktoré sa v tebe prelieva a tancuje tebou. Ako by si namiesto kostí, svalov a šliach cítila iba hlboké more a jeho prejavy na jeho povrchu, vlny, príboje, prúdy, všade v tvojom tele. Skús si predstaviť, že netancuješ ty, ale že tancuje voda tvojho tela, ktorá je súčasťou mora. Slané čary ticho hrejú, po hladine vetrom znejú. Môže sa stať, že ťa bude sila mora tlačiť, vyláhnuť na zem a spojiť sa celým svojim telom so zemou. Určite to následuj. Následuj toto volanie. Do hĺbo môžeš si zavrieť oči a môžeš pokračovať vo vlnivom pohybe i na zemi. Nechaj zem, aby masírovala tvoje telo a nechaj tvoju tekutinu tela, aby naďalej tancovala tvoje telo vo vlnách. Dopraj si nakoniec hlbokú relaxáciu. Oddych. Povol. A nechaj, nech posledné tóny hudby, nech posledné vlny tvojho tela, tekutiny tvojho tela, ťa osviežia a zoberú sebou preč z tela všetku tvoju ťažobu. Hlboký nádych a výdych. Hlboké uvoľnenie. Hlboká relaxácia. Krásne a hlboké prepojenie s vodou a s emóciami v tvojom tele. Tak čo, aké to bolo pod morou? Pod morom. Miau! Že vraj to bolo mňam, povedala naša muca. Tak verím, že ste si to užili. A ďalšie videjko o posvetnom tanci vás bude čakať čoskoro. A teším sa na ďalší tanec s vami. Môžete ho nájsť buď na mojom YouTube kanáli Marcela Berit, alebo na web stránke www.marcelaberit.com.